Tak vás srdečne lásku vítam, mým Pane Ježiša. Požehnaný čas vám prajem. Mým Pane Ježiša. Haleluja. Verím, že tvoja a moja viera rastie. Amen. Že sa každý deň upevňujete vo viere. Nie len keď sme tu, ale aj doma. Že sa budujete. Ten Pánovi blízko si v tej prítomnosti. Že mocnete. A rôzne tie situácie, do ktorých sa dostávate, dostávame. Že to je nie na zlé, ale naše dobré. A že bude ešte bližšie pri Pánovi. Lebo všetky tie ťažkosti, čo prichádzajú do našich životov, čo žijeme tu na tej zemi, tak sú dovolené preto, aby sme poznali, ale aby každý človek poznal, že potrebuje byť s Bohom, potrebuje Boha do svojho života, potrebuje byť s Pánom, potrebuje Pána Ježiša Krista, svojho záchrancu, spasiteľa. A tie rôzne okolnosti, situácie, čím sú ťažšie, tak tým ako keby Boh nám chce ukázať, že potrebuješ viac Ježiša Krista. Amen. Čím ťažšia je tá situácia, tým ti Boh chce ukázať, že potrebuješ viac Pána, viac byť s Ježišom, viac tvoja viera musí byť spojená s Ježišom, ako tých ostatných ľudí, ktorí nemajú také problémy, ktorí nemajú také starosti. Možno také veľké ako ty. Ale každý tam starosť, každý ten problém, ona nás má tlačiť do slova, priťahovať k Pánovi Ježišu. A my to musíme takto sa na to pozerať. My si musíme takto to chápať. Lebo my veríme v Ježiša Krista, ktorý je náš záchranca. Že on nás zachrání. A tie situácie, čo my máme, tie ťažkosti, oni nie sú... Oni nám chcú ukázať, že Ježiš je náš záchranca, že nie my sa zachránime, že nie my sa dokážeme zachrániť sami, ale že on nás zachrání. A my teda, keď sa dostávame do tých situácií, do akýkoľvek, tak my máme do nich vstupovať s vierou, že nie sme sami na to. Že nie človek ma zachránuje, ale mňa Boh zachránuje z týchto situácií. A preto potrebujeme teda takto, aké to také myslenie mať. Že nás to má viacej priklačiť k Pánu Ježišu, priťahnuť k Pánu Ježišu, nie odtiahnuť nás od Pána Ježiša, ale viacej nás priťahnuť Ježišu. A takto my musíme zmeniť svoje myslenie, pokáne musíme urobiť so svojou hlavou, so svojím myslením, že čím väčšie sú tie problémy, tým viac k Ježišovi ísť, tým viac k Pánu Ježišu, tým viac sa k nemu privinúť, viac ho hľadať, viac sa modliť, ako aj tu veľakrát aj brata spomínal, pôstiť, hej, a čokoľvek, urobiť všetko urobiť preto, aby som ja bol bližšie k Ježišu. Ak si sa modlil hodinu, tak sa musíš modliť 2 hodiny. Ak si nad Božným slovom rozmýšľal, ja neviem, ako dlho, tak musíš ešte viac rozmýšľať nad Božným slovom, viac ešte viac. A ak si ho chválil, uctieval, neviem ako, tak musíš ešte viac uctievať, chváliť. A skrátka, viac musíš pridať tomu. Čím sú tie ťažkosti, problémy väčšie, tým musíš pridať tomu. Pridať, približiť sa Ježišovi a viac. Tak ti ďakujeme, Nebeský Otče, za milosť, že my máme Tvojho Syna Ježiša Krista za svojho záchrancu, za svojho spasiteľa, lebo skrze Neho nás zachrániš. Ja ho si poslal, aby si nás zachránil. My nie sme zachránení nikým iným a ničím iným, len Tvojim Synom, Pánom Ježišom Kristom, tým Tvojim živým slovom, tou Tvojou láskou, ktorú si nás zjavil v Kristovi Ježišovi. My sme zachránení tým duchom Tvojho Syna, tým duchom Kristovým sme zachráňovali. A teď ťa prosím aj teraz, dotkni sa nás Ty svojim slovom, dotkni sa nás Ty svojim duchom, aby naša viera v Pána Ježiša Krista rástla ešte viacej, aby sme ešte viacej poznali, ako veľmi, aký veľmi je dôležitý Pán Ježiš pre život človeka. Aký je dôležitý Tvoj Syn pre nás. Aby sme to ešte viacej uvideli, ešte viacej tomu uverili, ešte viacej sa toho chopili. A to všetko na Tvoju slávu, Otče. Mene Pána Ježiša. Amen. Otvoríme si prvý z Jánu, 4. kapitolu, 16. verš. My sme sa tu zišli na toto zhromaždenie preto, že my sme uverili v Pána Ježiša Krista. Že On je náš záchranca, že On sa stal našim záchrancom, našim spasiteľom, našim vykupiteľom. My sme uverili v tú lásku, ktorú nám On ukázal, keď sa obetoval
na kríž za naše hriechy. My sme uverili tú lásku, ktorú nám Otec ukázal, keď ho vzkriesil z mŕtvych. Toho, o ktorom ľudia tam hovorili, že on je prekliatý, že on je bezbožník a neviem ešte, aké zlé myšlienky, reči hovorili o Pánovi Ježišovi. A Boh sa priznal k nemu tak, že ho vzkriesil z mŕtvych. A všetci tí čo ponižovali, čo sa mu rúhali, čo sa mu posmievali, tak boli zahambení. Ale on, ktorý tam v pokore znášal, tak on bol povýšený. On bol pozdvihnutý. A my sme v takéhoto Pána Ježiša Krista uverili. My sme uverili v tú lásku. Tak ako tu čítame v týchto veršoch, v tej 4. kapitole 1. zla, 1. list svätého Jána a 16. verš prečítam. A my sme poznali a uverili lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh v ňom. A teda my sme uverili v túto lásku a preto my sa zhromažďujeme. Pretože my sme poznali a uverili lásku. My chceme Pána Ježiša Krista poznať viacej. My chceme byť v tej jeho láske, ako je tu napísané. Lebo my chceme byť Bohu. Lebo my vieme, že je Boh náš záchranca. Že len keď sme v tej jeho láske, tak sme v Bohu, tak sme pod jeho ochranu. Tak sme zachránení, tak sme spasení. Tak máme ten život Boží. A byť Bohu, ako je tu napísané, znamená byť v jeho láske. A my preto hľadáme Pána Ježiša Krista, chceme ho poznať, lebo tu je napísané, že my sme poznali a uverili v lásku. Poznať ho znamená byť dotknutý ním, okúsiť tú jeho lásku. A veriť, viete, viera je z počutia a počutia skrze Božie slovo. To znamená, že my, ak my chceme zostávať v tej láske, zostávať Bohu a Boh, aby zostal v nás, tak my musíme tú lásku ho vnímať, cítiť, prežívať, my poznávať tým dotykom jeho, ale zároveň my musíme veriť, my musíme sa v nej upevňovať, budovať a dokonca Ježiš hovorí zostávať v nej. A Pán Ježiš tak povedal, že zostanete v mojej láske, ak budete ostríhať moje prikázanie, moje slova budete ostríhať, tak zostanete v mojej láske. Takže keď tu apoštol Ján hovorí, že my sme poznali a uverili lásku a ten, kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh zostáva v ňom, tak je to o tom poznávaní Boha, poznávaní ho cez jeho slovo, poznávaní ho vlastne tým, že my ho vyhľadávame, že my ho chceme, že my túžime po ňom. A teda a tá túžba sa prijavuje tak, že my sa modlíme, skláňame sa pred ním, my čítame si o ňom, my počúvame o Ježišovi to jeho slovo a takto sa my dostávame do toho vzťahu s Bohom, ktorý tu je napísané, že do toho poznania Boha a zostávanie k Bohu a Boh zostáva v nás. A toto je náš cieľ. Toto je to, prečo my žijeme. My túžime po tomto byť v Bohu a byť s Bohom. Navždy. Pretože my sme poznali a uverili v lásku. My sme boli dotnutí to lásku a my sme ju uvideli do slova. My sme ju okúsili, prežili sme ho vtedy, keď sme uverili. Keď sme počuli o Pánovi Ježišu, o tom ukrižovanom. A keď sme to počuli, tak sme boli dotknutí tou láskou. Nás to zasiahlo, že on zomrel za naše hriechy na kríži. Za mňa. Ja som mal byť odmenutý, ja som mal byť zatratený, ja som mal skončiť v tom ohnivom jazere. V temnote som ja mal skončiť. V tme, na veky vekov. Ale Boh mi ukázal svoju lásku a povedal mi, že ja ťa milujem a poslal svojho syna za mňa, za moje hriechy na kríži. A my sme poznali tú lásku a uverili tú lásku a my chceme v tej láske zostávať. A preto my sa stretávame, zhromažujeme, preto my počúvame Božie slovo, preto my čítame, lebo to je našim cieľom. Hriech je minutie sa cieľom. Hriech je všetko to, čo ťa odťahuje od toho, aby si ty bol v Bohu a Boh aj bol v tebe, aby si bol v tej láske Bože. To je hriech. To je všetko to, čo spôsobuje, že ty nie po Bohu túžiš, že to nie je ty hľadávaš Boha, to jeho slovo, tu jeho blízkosť na tých modlitbách, hej, v tej komórke, ale robíš kadečo inšie, čo ťa práve od tohto, čo ty by si mal robiť, toto je tvoj cieľ, čo ťa od neho odťahuje. To je všetko, to je hriech. Hriech je minúť sa cieľa, to znamená
Naším cílem je Boh, naším cílem je láska Božia a my musíme, keď my chceme být v Bohu, keď my chceme být s Bohom, tak my musíme být v láska, bo tak my čítali, že Boh je láska. A toto je náš cíl. A hriech je niečo, čo nás se tomuto zabrání. Odťahnu nás od toho. Ľudia majú na tomto svete majú rôzne cíle. Životné cíle. Každý má voľaký cíl. Ak voľaký nemá cíl, tak jeho život nemá zmysel žiadny. On nevie, prečo žiť. On je úplne znudený, on je chudák a on zkrátka on nevie, prečo má žiť. A jeho život skončí smrťou za chvíľku. Pretože nemá cíl. Ale každý človek má cíl. Mladí ľudia, aj oni majú cíl. Mladý chlapec má cíl, možno na začiatku, mať v priateľku alebo ženu získať. Dievča zasa chce mať chlapca. A to je ich cieľ. On všetko preto, keď sú mladí, hej, tak on všetko, toto je zmyslom ich života v tom ich veku, v ktorom sú, tak toto je zmysel ich života, toto má. Alebo potom ženy, väčšinou je to o tom, že chcú mať deti. A to je ich cieľ, a preto si hľadajú toho muža, aby mohli mať deti. Alebo potom mať dom, mať zamestnanie, mať peniaze, skrátka byť zdravý, byť pekný a neviem aký. Oni, ľudia majú rôzne ciele. Viete, čo chcem tým povedať, hej? Majú rôzne ciele, ale to všetko, tie ciele, ktoré sú, to sú také prízemné. To sú také krátkodobé. Lebo potom aj ten chlapec, on keď získa to dievča, tak už dosiahol cieľ. A vieš, čo potom urobí? Ak nebude mať, ak si nedá iný cieľ, a iba toto bude cieľom jeho života, tak nakoniec to dievča opustí a bude hľadať iné dievča. Aby mal zasa cieľ. A keď ten dosiahne, už ho bude mať, už bude jeho, tak zasa stratí o ňu záujem, pretože už dosiahol cieľ a zasa bude hľadať iný cieľ. Viete, preto a so ženami alebo s dievčatami je to podobné, len tam je to, že keď ona odtehotne, tak jej cieľom by mal potom starať sa o deti, vychovávať tie deti. A ten muž mladý, ktorý má deti, tak jeho cieľom by mal nie už získavať ďalšie ženy, ale starať sa o tie deti a o tú ženu sa starať. A teda získať si prácu, zamestnanie a tak ďalej. A toto by som mohol rozprávať takto do iná kázaň by mohla byť o tom. Hej. Ale ja som sa tým len povedať, že to sú ciele, ktoré sú krátkodobé. Ale raz príde chvíľa, kedy ty, muž alebo ty, žena, už tie deti vychováš. Hej. Už budeš mať možno aj prácu, budeš mať takú trvalú prácu, možno budeš mať aj peniaze, možno budeš mať aj dom, aj ty. A potom deti už budú veľké a ty už a zasa stratíš voľaký cieľ. To všetko sú krátkodobé ciele a potom si už na dôchodku a teraz čo budem robiť? Hej. A teraz ja staraj mami, alebo starý otec, ja o vnúčata sa budem starať. Vieš, ale to tiež nie je cieľ, lebo to raz skončí. A keď človek stratí potom ten cieľ, tak on stráca zmysel života. A potom si už hovorí, že na čo som tu na tomto svete, deti ma už nepotrebujú. A už ani taký silný, nie som ani taký pekný, nie som alebo pekná. Na čo som už tu? A to myslenie, ktoré mu dávalo voľaké takéto ciele, tak vlastne strácil zmysel a ten človek vlastne zomiel. Našim cieľom je Boh. A to je cieľ, ktorý presahuje tento život. To je za to. To znamená, že ty budeš mať stále dôvod pre život. Stále budeš mať dôvod pre život. Nie tvojim cieľom, prvoradným, tak to chcem povedať, je mať ženu, alebo mať muža, alebo mať deti, alebo mať zamestnanie, dom, prácu, peniaze a neviem čo všetko, zdravie, alebo čo všetko. Tvojim prvoradným cieľom je, aby si ty poznal Boha, aby si bol s Bohom. Aby si poznal tú jeho lásku, aby si toto, o toto, o to sa usiloval, o toto sa snažil po celý svoj život, čo si na tejto zemi. Aby sa toto už, lebo to je až za tento pozemský život. To je až do tej večnosti. Tam je tvoj cieľ. A ty sa nebudeš, ty nebudeš môcť povedať, že tvoj život nemá zmysel, alebo že sa nudíš, ak ty naozaj celým srdcom budeš hľadať Boha, alebo teda budeš ho chcieť spoznať, budeš chcieť zostať v tej jeho láske, alebo poznať tú jeho lásku a zostávať v tej jeho láske. To je stále. Viete, to je nevyčerpateľné. To je cieľ, ktorý je za tento tvoj pozemský život. A Boh, my ľudia sme sa narodili na tento svet práve preto, že toto má byť náš prvoradý cieľ.
o to všetko ostatné, co sa Boh postará. Ale toto Boh chce od nás, aby sme my toto mali v prvom rade na mysli, že toto je najdôležitejšie. Ako sme si dali tie pesničky, toto všetko ostatné raz skončí. Ale toto je, to je až do večnosti, to trvá, tento náš cieľ. A teda, a my musíme ísť do tohoto cieľa a zostávať, teda počúvať to Božie slovo, poznávať toho Boha, poznávať jeho prikázania, aby sme mohli sa, aby sme mohli prísť do toho cieľa, pretože tým cieľom je Boh, ale musíme si uvedomiť, že tento náš Boh je svätý. Svätý, svätý, on je dokonalý. A to práve preto nám aj tu v tom Jánovom liste hovorí Ján, že teda, že my sme poznali a uverili lásku a ten, kto zostal v láske, zostal Bohu a vo ňom, pretože tá práve tá láska nás, ona nás privedie do toho cieľa, alebo nás vedie do toho cieľa, alebo spôsobuje to, aby sme my tam mohli prísť, aby sme sa mohli stretnúť s Bohom, tak práve tá láska, ktorú my sme poznali a uverili, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista, tak tá láska nám prináša vlastne svetosť. Ona nás oddeluje od hriechu, ona nás chce zbaviť zla. Ona nám chce priniesť dokonalosť, svetosť. A ona chce urobiť to, tá láska, aby sme my sa mohli postaviť pred Boha svätý a bezvadný v láske, tak napísané v liste Efežanom v 1. kapitole, v 4. verši je napísané, tam to Pavol hovorí, že on si nás vyvolil pred založením sveta, aby si nás Kristovi Ježišu postavil pred seba, Boh, v svätých a bezvadných v láske, tak je napísané. A preto tá láska je veľmi dôležitá, lebo ona toto spôsobuje. A preto tam ja hovorím, že my máme, že my keď sme poznali hovorí lásku, tak my máme robiť všetko preto, aby sme v tej láske zostávali. A v tej láske zostávame len tak, ako aj Pán Ježiš hovorí v tom Jánovom evanjeliu v 15. kapitole, že keď my budeme v tom jeho slove, keď my ho budeme poznávať viac a viac, tú jeho lásku, to aký je on. Tá láska teda nás, ona nám pomáha, aby sme my mohli dosť do cieľa. A hriech je ten, ktorý nás práve chce od tohto, tomuto nám zabrániť, alebo nás od tohto oddialiť, odtrhnúť, aby sme my neboli v tej láske, ktorá nám jedine tá láska, ktorá nám bola ukázaná skrze Pána Ježiša Krista, tak ona jediná nás môže dať, lebo ona je svätá, ona je dokonalá, ona je skrátka bezchybná. Pretože tak je Boh. A ona vlastne toto robí s nami, keď my sme ho poznali, teda umerli. Keď my sme boli toho dotknutí toho láskou Božou. V liste v Židom, v 12. kapitole, tam tam je napísané, prečítam to 4. verša, ešte ste sa nesprotili až do krvi v borbe proti hriechu a zabudli ste na napomenutie, ktoré vám hovorí ako synom, môj synu, nepohrdaj kázňou Pánovou, ani milom vievaj, keď si ním káraný. Lebo koho Pán miluje, toho kázni a švíha každého, koho prijíma za syna. Ak znášete káze, Boh sa vám podáva ako synom. Lebo kdeže je nejaký syn, ktorého by nekáznil otec? Ale ak ste bez kázne, ktorí sa stali účastní všetci, ktorí ste cudzoložňatá a nie synovia. A potom svojho tela otcov sme mali za kázniteľov a oslýchali sme sa, či sa teda o mnoho viacej nepodriadíme otcovi duchov, aby sme žili. Lebo tamtým na málo dní, podľa toho, ako sa im videlo, káznili, ale on na úžitok dostať podiel na jeho svetosti. A pravda, niektoré kázne, keď je prítomné, nevidí sa byť radostným, lež smutným, ale pozdejším pokojným ovocím v spravodlivosti odplácať tým, ktorí ním boli vycvičení. Koho Pán miluje, toho kázni a švíha. Vidíte, tá láska tam robí toto s nami. Ona, keby sme uverili v Pána Ježiša Krista, napísané v Jánovom evanjeliu, že my sme ho každého, kto ho prijali, dali právo a moc stať sa deťmi Božími, ktorí nie je z krvi, ani z tela, ani z muža, ale z Boha sú splodení. A teda, keby sme uverili v Pána Ježiša Krista, uverili sme tú lásku Božu, Boh nám dal život a on sa stal našim otcom. Otec to je niekto, kto dal život niekomu. A našim otcom sa stal Boh. A teda, keď on sa stal našim otcom, tak on robí tak, ako aj títo pozemskí otcovia vychovajú tých detí podľa toho, ako sa im vidí za správne, podľa toho, ako sa im to zdá za správne, tak robia. He. Ale Boh takisto tých, ktorí uverili Ježiša Krista, ktorí poznali a uverili tú lásku Božu, tak on chce, aby v tej láske zostali, aby zostali pri otcovi, aby zostali pri ňom, pretože on ich môže zachrániť. Boh ich môže zachrániť.
ten otec. A on robí všetko preto teda, aby nás on vychoval. Tam je napísané, že kázni, to znamená kázniť, vychovávať, švihá každého, koho prijíma za syna. Čo robí? Učí nás tej svojej láske. On nás učí milovať tak, ako on. On chce, aby sme mali podiel na jeho svetosti, tam je napísané v 10. verši. To znamená, že aby sme boli takí, ako je on. A aby sme sa mu podriadili, aby sme mali to, čo má on. A tam je napísané, že keď my sa mu podriadujeme, tak on sa k nám priznáva ako k svojim deťom. Pretože my sme jeho deti vtedy, keď my ho poslúchame, keď my sa mu podriadujeme. Keď ho neposlúchame, keď nerobíme podľa toho, ako on hovorí, tak sme zbúra proti nemu, tak nie sme jeho deti. Ale on všetko robí preto, aby sme sa stali jeho deťmi, aby sme poznali tú jeho lásku, aby sme mali tú jeho lásku, aby sme v tej láske zostávali. A to je tá jeho výchova, ktorú on robí. Aby sme mali tú jeho spravodlivosť, tak je napísané v tom poslednom 11. verši, čo sme čítali. Niektoré kázanie, keď je prítomné, nevidí sa byť radostným, lež smutným, ale pozdiešným, pokojným ovocím spravodlivosti odpláca tým, ktorí ním boli vycvičení. Keď sa my necháme vychovávať Bohom, tak my získavame tú jeho spravodlivosť, to znamená to, čo je správne podľa neho. My sa jemu podobáme. V Jánovom evanjeliu v 5. kapitole, 19. verši, tak hovorí Pán Ježiš, syn nemôže robiť nič sám od seba, iba to, čo vidí robiť svojho otca. A tam to pokračuje ďalej. Lebo čokoľvek robí otec, to činí aj syn. A tam to pokračuje ďalej. Lebo otec má rád syna a ukazuje mu všetko, čo sám činí. Viete, otec chce, aby jeho syn robil všetko to tak, ako on. A on ho učí všetkému, on mu ukazuje všetko. A syn, ten robí všetko preto, aby robil tak, ako otec. A keď sme sa stali teda deti Božími, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista, keď sme poznali a uverili tú lásku Božu, tak otec nás teda vychoval, aby sme my mali tú jeho lásku. Aby sme mali ten jeho život, aby on bol v nás a my v ňom. A to je ten večný život. Poznať Boha. Takže toto robí vlastne tá jeho láska. Boh tou svojou láskou nás chce vychovávať. Nás sa to zdá možno nepríjemné, ako sme tu čítali v tom liste Židom, keď sa dostaneme do rôznych ťažkostí situácií. Ale to je preto, aby sme my mali podiel na jeho svetosti, aby sme my boli svätí. Aby sme my si uvedomili, keď sa my dostaneme do tých situácií voláky, že kto sme my? Sme Božie deti? Tak potom my musíme hľadať, my musíme pozerať na Boha, ako on robí, ako on sa chová v takýchto situáciách, ako on by sa zachoval. A to všetko nám je ukazované cez Pána Ježiša Krista. Cez to slovo Božie nám je to ukazované. Tá jeho výchova. Tá, teda to, aký je, aký by mal byť syn, aký je syn a aký je otec. To nám všetko Pán Ježiš zjavuje, ukazuje. V prvom Petrovom liste, v prvej kapitole, tam je napísané, že my máme sa podriadovať Bohu. My máme byť ako poslušné deti. A nemáme sa pripodobňovať alebo prispôsobovať starým žiadostiam, ktoré sme nadobudli, keď sme ešte nepatrili, keď sme nemali Boha Otca. My sa o to máme vlastne oddeliť, my sa o to máme vzdávať, toto my nechceme. Toto náš Otec takýto není. Lebo Peter tam hovorí, že ak nazývate s Otcom toho, ktorý bez ohľadu na osobu vlastne súdi každého človeka, hej, a on je svätý, lebo je napísané, buďte svätí, lebo ja som svätý. Tak je tam napísané v tom prvom liste Petrom. Teda aj staré zmluve to napísané. Tak Boh nás, on chce, aby sme mali to, čo má on. A on nám to chce dať. Preto prišiel Pán Ježiš, aby sme mali to, čo má on. A preto nám on ukázal tú svoju lásku a tú svoju lásku nám dal, pretože práve tá jeho láska nás k tomuto vedie. V druhom liste Korintianom, v 5. kapitole 14. verši napísané, že láska Kristova nás múti, ktorý sme usúdili toto, že keď jeden zomrel za všetky, teda všetci zomreli a za všetky zomrel preto, aby sme už my viacej nežili podľa seba, podľa tých svojich, ako sme to pohovorili, ten Peter, čo hovorí, podľa tých svojich žiadostí, podľa toho starého života, ale podľa toho, ktorý za nás zomrel a ktorý sa nás zmrtvil. My podľa neho sa učíme. On z nás robí deti Božie. On nás robí synov Božím. Tá jeho láska, ktorú nám ho ukázal. A viete, tá jeho láska
ta světá dokonalá tu, kterou Ježíš nám ukázal, tak o něj nám Pán Ježíš hovorí jednu takovou zaujímavou věc, nevím, či jste si to uvědomili. Už jsme to velakrát počuli, ale nevím, či jste si tak dali dokopy, já jsem si to tak dal dokopy. Tam v Janovom Evangeliu v 14. kapitole, 21. verš, 23. a potom aj ten 24. tam je napísané, že kto má moje prikázanie, ostrihaj, to je ten, kto ma miluje. A kto mňa miluje, bude milovaný od Boha Otca, ja ho budem milovať a zjavím mu seba. Zjavím mu seba. A potom tam je napísané v tom 24. verši, je napísané, keď niekto ostriha to moje slovo, hej, to je ten, kto ma miluje, a môj Otec ho bude milovať a prídeme k nemu a urobíme si o ňom príbytok. Kto neostriha moje slovo, ten ma nemiluje. Keď ma niekto miluje, ten bude ostrihať moje slova. Môj Otec ho bude milovať. A prídeme k tomu, urobíme si o ňom príbytok. Ale toto už poznáte. Ale viete, čo tam Pán Ježiš chce nám ukázať? Že tá láska, ktorú On nám dala, to sme my poznali a uverili, tak to nie je len o citoch. Viete, keď Boh to povie, že láska, tak to, že cítime moč. Ale Ježiš nám to ukazuje, že tá láska, o ktorej On hovorí, ale nie že tá jeho, ale všeobecná láska, to je aj o myslení a o konaní. Taká je jeho láska. To znamená, že my, keď my chceme mať tú lásku dokonalú, tú lásku Božu, tú lásku Pána Ježiša Krista a my chceme v nej zostať, tak nemôžeme stáť na pocito, že lásku my chceme cítiť. Lebo to by sme nemali, to by to naše srdce nepatrilo celé do tej lásky, nepatrilo by celé Bohu. Nebolo by ovplyvnené celé lásko, lebo tá jeho láska, to nie sú len city. To je aj mysel, aj vôľa, aj konaj. Preto Ježiš tam hovorí, kto má moje prikázania a ostriha ich, to je ten, kto ma miluje, a kto mňa miluje, bude milovaný od môjho Otca, ja ho budem milovať. To znamená, kto je, kto ma miluje, kto moje prikázania ostriha. Ostriha to znamená počuť ich, prijať ich a potom podľa nich rob. To znamená, tam už nie sú len city, začína to cítiť. Kto ma miluje, to je o citoch. Ale keď ma miluješ, tak potom ty musíš moje prikázania mať. Ty musíš, aj tvoja myseľ musí byť. Ježiš nám ukázal tú svoju lásku nie len svojimi pocitmi, že on chodí všetko a hovorí všetko, ja vás miliem. On ukázal aj svojim učením, svojim myslením svoju lásku ukazoval, ale aj svojim konaním ukazoval tú lásku. Taká je tá láska Kristova. To znamená, do tej Kristova, tá Kristova, alebo tá Božia láska, tá dokonalá, do nej je zapojená celá tvoja duša, alebo celé tvoje srdce. Nie len tvoje city, ale aj tvoja mysel, aj tvoja vôľa. Ak sú zapojené len tvoje city, vieš, aká bude tá láska tvoja, ako budeš milovať Pána Ježiša Krista, raz budeš hore a raz dole. A raz hore a raz dole. Vieš prečo? Lebo také sú naše city. Aké sú naše city? Sú veľmi vrtkavé. Sú veľmi ovplyvnité. Čím? Okolnostiami. Týmto telom, našimi nervami, rôznymi problémami, všetkými možnými ľuďmi okolo nás. Prežívaš lásku? Ó, Pane, ja ťa milujem, alebo aj človeka voľakého. Za chvíľku príde voľak, to začne ti nadávať, alebo ťa začne ponižovať. A v tej chvíli tvoj pocit, ktorý si mal dovtedy, je preč. Si prežíval lásku voľaku a potom poprípade ochorieš a zrazu cítiš bolesť, no v tej chvíli žiadnu lásku nebudeš cítiť, budeš cítiť len jednu veľkú bolesť, ešte ťa všetko bolí. Ale, a práve preto Ježiš hovorí, že ak chcete zostať v mojej láske, musíte ostrihať moje prikázania, moje slovo musíte ostrihať. Vieš prečo? Lebo keď ty máš slovo Pána Ježiša Krista, to slovo, ktoré ti ukazuje, hovorí o tvojej láske, aká je láska Kristova, tak to jeho slovo je pevné. Ono je napísané, že on je ako skala. Ono sa nepohne. A ty, keď budeš stáť, keď sa dostaneš, ty miluješ Pána Ježiša Krista a aj prežívaš, tam je napísané, že aj môj Otec ťa bude milovať a ja ťa budem milovať. To znamená, to je o tých pocitoch. Duch Svätý je vyliatý do našich srdc. A ten Duch Svätý nám priniesol tú lásku Božiu. Tak je napísané v liste Rimanom 5. kapitole. Že láska Božia je vyliatý do našich srdc, keď je Ducha Svätého, ktorý nám je daný. A keď sme neuverili, Duch Svätý priniesol tú lásku a my sme boli dotknutí tou láskou, my sme ho poznali. A my sme ho okusili. A to nie je všetko, to je málo. Lebo potom za chvíľku príde nepriateľ, príde neviem, kto prídu zlé veci voláke, to sa na teba ohrnie, na tvoju hlavu, na tvoju mysel, na tvoje telo a ty, v tej chvíli tvoja láska bude mimo. Ako si predtým hovoril, Pane, milujem ťa,
A tak sám jako budeš kričat. Ha, čo robím, ha? Kde je ten Ježíš? Tu není, teraz není. Lebo ho necítíš. A zrazu sa ti zdá, že je Pán Ježíš preč. Ale čo Ježíš hovorí? Keď budeš mať jeho slovo tu na hlavu. Ja ťa nikdy neopustím. Ty nebudeš s tým. Ja som stále s tebou. A vieš, a preto potrebuješ tu jeho slovo mať v hlave. Preto potrebuješ tu tie city spojiť s myslením. Čo Ježíš hovorí. A keď city sú preč, nepriateľ zasiahol volá, keď nepriateľstvo zautočilo, tak ty nebudeš stáť na citoch, ale tvoja láska tam musí stále byť. Ak sa by tvoja láska pevná, nepohnutelná, dokonalá, neotrasiteľná, nie raz hore dole, tak ty musíš byť v tom slove. Pretože taká je láska Božia, taká je láska Kristova. A nie len láska Božia, láska Kristova, ale všeobec je láska, taká to by mala byť. Aj keď je človek miluje iného človeka, vieš, prečo sa ľudia rozchádzajú? No pretože zabudli, čo keď milovali sa, čo si predtým hovorili, čo si sľubovali. Oni na to zabudli, už sú spolu a už sú dlho spolu a tie city už ochladúvajú a on zabudol, že vtedy ja som mi hovoril toto a toto a toto, alebo ja jemu, ja som mu preto a toto miloval. Teraz zrazu prídu myšlienky a tento je taký a tento je úplne iný, čo ťa oberajú potom aj o tie city lásky ťa oberajú. Navíc toto, aby si ty v tej mysli opakoval si, že prečo ho miluješ, prečo si sa do neho zamiloval voľakedy, prečo chcel mať tak rád, že si s ním chcel ostať žiť. Namiesto toho, aby sa držal, tak si závislil na pocitoch a potom prídu voľaké myšlienky a tie urobia všetko preto, aby tie tvoje pocity boli zlé. A potom už si nemáš čo hovoriť aj s tým druhým človekom a potom sa rozchádzate a začne znovu. A to môže dopadnúť takisto. Ale presne takto to, o tom to má byť tá láska, preto Ježiš nás to učí, on nám to hovorí. Ak vy chcete byť, ak chcete, aby tá vaša láska bola pevná, aby ste, ako to sme tam hovorili na začiatku, aby ste zostávali v tej láske, aby ste zostávali v Bohu a Boh, aby zostávala vo vás, tak vy musíte, ak ma milujete, musíte ostrieť moje prikázanie. Aby ste poznali tú lásku, výborne, Duch Svätý naplnil vaše srdce láskou, ale Duch Svätý urobil aj veľa čo inšie robí. On je aj Duch slova, on je aj Duch pravdy. A on nie len lásku naplnil naše srdce, ale je napísané, v tej 14. kapitole je napísané, že on nás aj učí všetkému a pripomína nám všetko, čo Pán Ježiš hovorí. Aj budúce veci nás javujú. On ťa vedie, Duch Svätý ťa vedie do slova, pretože on je Duch slova. To je ten tešiteľ, ktorý bol v Kristovi. To je ten duch pravdy. A jeho slovo je pravda. Takže on nie, že na lásku naplňa tvoje srdce Duch Svätý, ale on aj slovom ťa chce mať. A prečo? No práve kvôli tomu, aby sme my zostali v tej láske, aby sme my došli do cieľa. Aby sme my došli do cieľa a boli s Bohom. Aby sme sa nedali odtiahnuť hriechom, aby sme sa nedali odtiahnuť týmto svetom alebo týmto nervami svojimi. Preto my potrebujeme v tej láske zostávať a to sa nedá bez toho slova Božieho. Áno, tie pocity, oni sú pekné, ale sú veľmi premenlivé a viera nie je o pocitoch. Viera je o slove. My sme poznali a uverili. Uveriť, to znamená, že sme počuli slovo Božie a naša viera stala na slove, ktoré nám hovorilo o tej láske. A na jednom mieste by ste dávateľne napísané, že viera musí prechádzať skrze lásku. To znamená, tá láska, my sme boli dotnutí to lásko a my sme uverili v Pána Ježiša. Tá láska robí jednu vec, že ona nás potom priťahuje k Pánu Ježišovi. A kde nás priťahuje? Čomu nás priťahuje? No k tomu jeho slovu, že my ho chceme poznať viacej. A my musíme urobiť potom to, čo Ježiš hovorí, ak my ho milujeme. Že my potom ostriame to jeho slovo. A keď toho ostriaš toho slovo, to znamená, toho jeho slovo máš hľada a mysli, keď sa stane, keď prídu aj choroby, keď príde voľaké nepríjemnosti a neviem čo všetko, tak ty budeš stať pevne. Lebo tvoja viera nebude stať na pocitoch. Pán Ježiš, keď išiel na ten kríž, keď ho tam vyčovali, keď ho tam sa mu posmievali, keď ho tam pribíjali, vieš, on necítil lásku Otcovu, ale on veril lásku Otcovu. On mu veril. On to mal, to nebolo o jeho pocitoch. Keď jeho pocity, keď ho bičovali, on sa pritom nesmiel. Viete, on aj keď ho pribili na kríži, on tam nesmiel sa pritom. Že, pridajte mi ešte, hej, to nie je nič. To nie je tak, on trpel na kríži, viete, o tom bol ten kríž. On tam išiel preto, aby trpel za mňa, za teba. To nebolo
preňho, môžeme si myslieť, že on bol syn Boží, to bolo preňho ľahké volačo. Veď vidíte v tej Getsemanskej záhrade, preto on sa tam tak modlil, že sa až krvou potí, pretože on vedel, že to bude veľmi ťažké. Ale preto sa on modlil a otec ho posilnil. Ten aniel tam prišiel a posilnil ho. A posilnil jeho vieru. A pán Ježiš, keď už išiel do toho, tak on tam už nešiel s tým, že pocity. Veď prvé, že sa mu nestalo po tej modlitbe, sa stalo, že všetci ho opustili. Judáš ho zradil. Ten, ktorý jedol môj chlieb, otrčil proti mne Petru. Vy si to predstavil? Ty vol, ako mu dobre robíš. Stará sa od neho 3 roky, chodí s tebou, spávaš s ním, vstávaš s ním, chodíš s ním, ty mu dávaš dokonca jesť. Staráš sa o neho a on robí to, že kvôli 30 strieborným zavolá na teba vojakov, aby ťa chytili, aby ťa uväznili, aby ťa ponižovali, aby ťa zbičovali, aby ťa potom ukrižovali. Ten, ktorý jedol môj chlieb, otrčil proti nebe. A ostatní učeníci ho opustili všetci. To musí byť to by strašne zranujúce. A tí, ktorí proti hovorí, ja ťa milujem, tak zrazu ho všetci opustili. Peter, pán Ježiš tam, je tam ešte, tam ho pohľavkujú a tam je. A Peter vidí na Petra a počuje, ako Peter hovorí, prisahám, nepoznám toho človeka. A pred pár hodinami kričal, páne, aj na smrť pôjdem, aj do väzenia pôjdem za teba. A za chvíľu kričím, nepoznám ťa. Nepoznám, prisahám, nepoznám toho človeka. A vtedy sa stúval kohúd a vtedy pán Ježiš sa pozrel na Petra, Peter sa pozrel na pána Ježiša Krista a Petr už vtedy došlo, čo urobil. A išiel a plakal, lebo si uvedomil svoju bien. Uvedomil si svoj hriek, že aký som ja. Ako ja, aký som ja človek. Viete, ako som sa ja búchal do prca a ja ťa milujem, pán. A aj keď týto ťa milí, ale ja hej. A on a to. To muselo byť strašná rana pre Petra. A on si uvedomil, aká je tá moja láska. Na čo stala tá moja láska? Na čo? Na pocitok. Zabudol ma na slovo pána Ježiša Krista. A nebol tam ešte ten Duch Svätý, William, ty to chcem na obranu Petrovu povedať. Nebol tam ten Duch Svätý s tou láskou, tá láska Božia nebola vytýnata. Tam bola ten voláka taká, ako to mám tak povedať, dá sa to povedať, taká ľudská láska, taká, viete. Čo on miloval pána Ježiša Krista, ale takým svojím spôsobom, viete, ako hoci ktorý človek. Ale keď Duch Svätý naplní naše srdce, to je láska, tá láska je dokonalá. A ten Duch Svätý, on je ten, ktorý tá láska Božia nás núti k tomu, aby sme my tomu dokázali znášať. Potom sa to aj stalo, mne na skutku Svätý apoštol, viete, keď Duch Svätý bol vyliatý, tak už Petrovi ani ostatným apoštolom sa nerozprchli, keď sa nemali hražali. Ale naopak išli kázať evanjelium, lebo tam bol ten Duch Svätý s tou svojou mocou, s tou svojou láskou. A to slovo bolo, pán Ježiš, keď stál z mŕtvych, tak on im, tak aby sa on im dal rozumieť písmo. Viete, to sa do toho hľadali, sa zrazu hľadali rozsvietilo. A im to zrazu všetko zapadlo dokopy. Čo vtedy hovorili, áno, rozumieme, tak vlastne potom sa zistilo, keď pán Ježiš bol vzatý, teda, a ukrižovaný tak, že nerozumeli ničom. A oni si mysleli, že to malo byť takto, a takto malo byť. A pán Ježiš úplne ináč to myslel. Ale potom im to svítlo, a potom sa im to dalo dokopy. A keď Duch Svätý prišiel, tak potom ich on už viedol. Ale skrátka tá láska je preto taká dôležitá, teda, že ona nás má doviesť do toho cieľa, preto nám je daná. Ale tá láska to nie je len o pocitoch, to je o tom slove Božom, o tých prikázaniach pána Ježiša Krista. Preto nás to pán Ježiš učí, že aby sme my, ak my chceme zostať v tej láske, my potrebujeme tie jeho prikázania oslíhať, lebo len vtedy budeme k Bohu a Boh bude k nás a my dojdeme do cieľa. My budeme mať tú jeho spravodlivosť. A my vlastne toto musíme pochopiť, my toto musíme prijať, nás sa to možno nezdá. Preto my sme, nie zvyknutí na takú lásku, preto nás Otec, Boh, ale musí vyučovať, vychovovať nás, musí tej jeho láske. Lebo my nie. Tak je napísané, že tá láska, ona presahuje náš rozum, nerozumieme tej jeho láske. Lebo my takú lásku nám nikto neukázal, ani naši otcovia, ani môj otec, ani moja mama, ani starí rodičia, ani moja žena, ani moje deti, mi takú lásku neukázali, akú mi potom ukázal Ježiš. Amen. Viete, a to je láska na môj rozum. A on chce, aby som ja mal tú jeho lásku, nie takú, ako som ja mal predtým, ako Peter hovorí, pani, ja ťa milujem, a z tohoto lásku ja idem za Ježišom. No potom sa stane to, čo sa aj Petrovi stalo. Že ja zapriem pána Ježiša, že ja ho odbrním. A to preto, že som nepochopil tomu. Aj v kresťania,
vlastně se tak soustředím na ty pocity, víte, na cítit tu lásku, hlavně v těch charismatických kruhoch, ale to nie je zlé, to je velmi dobré. Tak jak jsem na toto hledal, když jsem mě uvěřil. Víte, já jsem hledal tu lásku, aby jsem mě cítil. A potom, když vole, to mi hovoru stále, zase jiný extrém je, kde je ty, zkrátka, žádné pocity, len toto a toto. A keď vole, komu jsem povedal, ještě, a prečo ty vůbec hovoríš, že miluješ pána, prečo sa neraduješ? Já sa radujem vnútri. A já povedal, a to sa ako dám, ja keď sa radujem vnútri, tak to je vidno aj na tom, ja mám ústa od ucha k uchu. Ja mám takú radosť, a nie, že vnútri a ústa sú kútiky, sú dole. A ja som ako, ako sa to povie, socha, mramorová. Vieš, úplne sa nepohýma ani kútiky. Ty nemáš radosť? Ja mám, ja sa radujem, ale tak vnútri. O čom? To je tiež jeden extrém a druhý extrém. A preto Ježiš, my máme sa učiť od Pána Ježiša Krista, ktorý nám tú lásku ukázal vlastne tými svojimi citmi, ako ho miloval, ale aj tým svojim myslením, aj tým svojim konaním všetkým. A to práve preto je to dôležité teda, že keby sme boli dotknutí tou láskou, Duch Svätý nás naplní tou láskou v srdce. My to máme túžiť po tej láske, to je veľmi dobré, lebo to nás motivuje, to je našim cieľom, aby sme tú lásku mohli prežívať, aby sme mohli cítiť. Viete, ale my si tú lásku, ktorú nám ten Duch Svätý prináša, ten pocit tej lásky, my si musíme ochrániť, tú lásku musíme chrániť tým slovom Božím. My musíme, tá láska musí byť spojená s tým slovom Pána Ježiša Krista. A keď tie pocity zmiznú, tak to neznamená, že Pán Ježiš je preč. Viete, že Duch Svätý je preč. Lebo my ho už necítime, nevím, a my teraz cítime kadečo nižšie, len nie Božiu lásku. Ale práve tam nenastupuje to slovo Pána Ježiša Krista. A keď ty budeš stáť na tom slove, budeš si ho vrývať do tej svojej hlavy, do svojho srdca, ne? A urobíš všetko preto, aby tam to bolo zapojené do tej lásky k Bohu, k lásky k Pánu Ježišovi, aj city, aj tvoja mysel a potom aj tvoje konanie, aby bolo do toho zapojené, no tak vtedy to bude, tá láska bude dokonalá v tebe. A keď príde, čokoľvek príde, tak to ona zostane stále stáť. Ty zostaneš stále verný Pánu Ježišovi. Teba nič nerozváža. A k tomuto nás, vlastne v tom, ako je to napísané v tom liste, že tomuto my sme vychovávaní, vyučovaní Bohom. Otec nás k tomuto vedie. Aby sme mali podielenú svetosť, aby sme mali takú lásku, ako má On. Keď sa pozriete na Pána Ježiša Krista, Pána Ježiša Krista zradili, zbičovali ho, pribili ho na kríž. Bola jeho láska raz taká. Veď učeníkom ešte povedal, vy ma všetci opustíte. Vy ma všetci zanecháte, ale ja vás neznechám. Viete, a Pán Ježiš neznamená, že by na nich zamrhol, že ho opustil, že Petra ho zradil, že sa na ňo vykašľal. Viete, že by sa urazil, alebo tak bol smutný z toho, čo urobili. Pretože on vedel, že oni majú, oni to robia ako najlepšie vedia, lebo majú len to, čo majú. A preto on ich vyučoval teda, tie slova im hovoril a vlastne to všetko, ten príkaz na konci im dal, že milujte sa navzájem, ako som ja vás miloval. Viete, a toto im malo znieť, a teraz ako ma tam ten Pán Ježiš miloval? To bolo len o pocitoch? Ale nie, však on nás aj vychovával, on nás aj učil. On keď sme nemali vieru, tak on nám kázal, kde je vaša viera? Kde je vaša viera? Akého máte ducha? Keď on išli nešli v tom duchu, ktorého mal on, ale išli v voľakom inom duchu, nešli v tej jeho láske, nešli. Viete, si človeka neprišiel zahubiť ľudské duše, ale zachrániť, spasiť. A keď oni odpočili, tak tá láska, ktorá bola v ňom, ona ich hneď aj napravila a poriadne im to vysvetlili, tak prísnejšie im to povedal. Viete? A to preto, taká je tá jeho láska. A preto my potrebujeme to slovo mať a potrebujeme aj tie pocity, tie naše city musia byť ovplyvnené tou láskou, ale to slovo je tam dôležité, aby sme mysleli pevne. Na liste v Filipanu, v 2. kapitole, 13. verši, tam máme napísané takéto slovo, že je to Boh, ktorý vo vás pôsobí chcenie aj činenie, tak je to. Lebo je to Boh, ktorý vo vás pôsobí i chcenie, i činenie pre záľub. Tak je napísané. A iný preklad hovorí, tento môj hovorí, takto to napísané,
Ale Ježíš hovorí, je to Boh, který vo vás působí to, abyste by chceli a činili to, co se jemu líbí, to, co se jemu páčí. Boh vo vás působí, abyste by chceli a robili vlastně to, co se jemu páčí, to znamená, aby jsem povedal jinak, jeho vůli, abyste robili. A čo to způsobuje, abyste by chceli a činili? No, právě toto, co vám teraz hovorím, ta jeho láska to způsobuje. Ta jeho láska způsobuje, že my chceme a činíme to, co se jemu páčí, lebo ho milujeme. My ho milujeme a keď ho milujeme, a milujeme ho preto, pretože on prvý miloval nás, on tú svoju lásku sa nás dotkol a tá jeho láska v nás potom spôsobí to, že my ho milujeme a keď ho milujeme, Ježiš nám hovorí, tak my chceme byť s ním, my túžime po ňom, my túžime to jeho slovo poznať. My vieme, že na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh a tento slovo bolo na počiatku u Boha a našim Bohom je slovo. Tak je. A keď myslíme s Bohom, keď myslíme v Bohu, Ježíš hovorí, zostaňte v mojej láske, ak budete osvieť moje prikázanie, zostaňte v mojej láske. A keď my sme poznali, uverili lásku, no my chceme zostať v tej láske, lebo tá jeho láska nás tomu núti, tá láska nás tomu ťahá, že my chceme byť v tej jeho láske. A Ježíš hovorí toto, tak my nie len city, ale my musíme zapojiť aj tú mysel, a teda my ostriháme toho prikázania, učíme sa to jeho slovo, vrývame si to do tej svojej hlavy. Aby to tam zostávalo, to jeho slovo, v tom našom srdci, v tom našom myslení, aby to tam zostávalo, aby sme my potom podľa neho potom aj robili a činili. Aby sme my ukázali svetu, aj ľuďom okolo nás, že my milujeme Pána Ježiša Krista. A že my chceme byť tam, kde je On. Pán Ježiš to preto povedal tam v 14. kapitole 31. verš Jánovo evanjelium, hovorí, aby svet poznal, že milujem Otca a že ako mi prikázal, Otec tak činí. A my presne toto isté, čo Ježiš, tak aj my. My chceme, aby svet poznal, že my milujeme Pána Ježiša Krista. A ako to ukážeme tomu svetu? No tak, že budeme mať tu jeho lásku. Že budeme mať to jeho slovo a že budeme mať jeho city, tu jeho lásku. A že budeme potom robiť podľa toho. A takto my ukážeme tú lásku Božu, že my chceme byť tam, kde je On. A práve som to už spomínal, to možná viackrát, že keď som bol aký na začiatku, keď som uveril v tom 99. roku, 2000, keď sme tam boli medzi tými Romami, taký som bol dotýkaný lásku, keď sme tam boli v tej pivnici. Viete, a doteraz si na to spomínam, ako som tam kľačal na zemi a mne slzy tiekli prúdmi, mi stiekli z očí a tí Romovia tam stáli, taký húf, tam bolo ja neviem, koľko 50 Romov, alebo koľko tam bolo žien a deti a pozerajú na mňa, ako ja tam kľačím pred nimi na kolená a ja tam plačím. A ja kričím s tými slzami v oči a Pane, daj im to, čo mám a ja. Daj im to, aby oni to cítili. Aby oni poznali tú lásku, lebo ja som vedel, že sú mimo. Oni nevedia, čo sa deje so mnou. Čo tam reviem na tej zemi, ja tam kľačím. To oni pozerali sa. Čo to je? Čo? Nič sa nedeje, nie? A tam prítomnosť Ducha Svätého, tak som cítil, hej, Duch Svätý tam bol. A oni ma pozerali. A ja som chcel, aby mali to, čo ja, aby boli dotknutí tou láskou, aby poznali. A ja by som im najradšej dal svoje srdce, že aby to mali, aby boli zachránené. Veď, a to sa nedá. Ale ja som vtedy nechápal, nerozumel som práve tomuto, čo máme dneska, teraz hovorí, že to je o tom, to nie je o pocitoch, lebo ty nemôžeš dať bola komu. Ale jedno môžem dať. A ten jeden si môže zobrať, on si nedokáže zobrať moje pocity len tak. Ja ho môžem objať. Ja som tam všetkých tých mužov, tak ako aj teraz, keď sa stretnem s volakým, ja som im ukázal, že ich milujem. Takže som ich objal, že som ich vystískal poriadne. So ženami som si podal ruku. Hej. A ja som im ukázal tú lásku Božiu, ale oni to nevedeli uchopiť. Nevedeli tu prijať volákov, ja neviem, také boli tí srdce také čudne zaprnuté. A viete, a ja som im chcel dať tú svoju lásku, ale ja som neporozumel, že tú lásku ja môžem dať len tak, že oni ju uveria a že teda príjmu to slovo Pána Ježiša Krista. Že ty chceš to slovo a tam som ja, a to by sme nedávali aj s Igorom, aby to nebolo na mne Igor. Nedávali mi taký, až taký dôraz teda, že vy musíte mať to slovo Božie v srdci, v srdci, ak vy chcete tú lásku prežívať. A nie, že len teraz chválite Boha a s tými dotknutí, keď sme premietali film o Ježišovi, plakali tam všetci, keď videli Pána Ježiša, ako ho tam bičujú, ako ho tam križujú. Tí Romové.
plakali, k filmu skončil, vyšli na ulicu a to prestane šli pozadne, nadávali si a kričali. Tak tu plačete pred chvíľou nad pánom Ježišom a tuto sa vyjdete sami zabijení. Za chvíľku. To bolo strašné pre mňa, keď som to teda videl. Ako ich viera stála na pocitoch, len na citoch. A stačilo menšia situácia, že veľa to sa neho bolo ako krivo pozrel, tak už mu začal hneď vykrikovať, už začal hneď macharovať ho a neviem čo všetko mu začal nadávať. Stačilo len trošku na neho zlým okom pozrel. Viete, ja teba, to je o čom? Veď to není. Tá viera Ježiša Krista nie je o tvojich pocitoch. Tá láska Božia nie je len o tvojich pocitoch. To je o tvojej viere, o slove, ktoré ty máš mať v hlave. A ty musíš stáť na slove. A ty musíš veriť slovu. Tvoja viera, tá láska prechádza skrze, tá viera prechádza skrze lásku. Ale tá láska je o tom slove, že ty miluješ Pána Ježiša, miluješ jeho slovo. A dávaš priestor v tom svojom srdci tomu slovu, a keď hovoríš, že ja ťa milujem, Pane Ježišu Kriste, tak robíš všetko preto, aby tá jeho láska bola v tvojom srdci. A to je to jeho slovo, tam brývaš. To je to slovo, si tam dostávaš. A keď to slovo máš v srdci, čo ty robíš vlastne? Ty dávaš moc nad svojim srdcom, dávaš tomu slovo. Čím viac je slova Pána Ježiša Krista, tých príkazní, to učení Pána Ježiša Krista, si ty brývaš to svojho srdca, ty to robíš s tým, s tou túžbou, alebo s tým vedomím, že ty chceš, aby to slovo prevzalo vládu nad tebou. Aby slovo vládu nad tebou, lebo tvojim Bohom je slovo. Tvojim záchrancom je slovo, tvojim lekárom je slovo, tvojou láskou je slovo, lebo Ježiš je láska Otcova a to je to slovo Božie. A keď ty miluješ jeho slovo, tak Otec ťa miluje, aj Syn ťa miluje a tá jeho láska, tá naplňa, ten Duch Svätý, on prichádza na základe našej viery, že my veríme v slovu, že my veríme, čo Ježiš učí, že my veríme, čo Ježiš robí, čo Ježiš hovoril, čo Ježiš cítil, my tomu veríme a Duch Svätý vidí našu vieru a on preto potom prichádza s tou láskou Božou do našich srdc. Ale to všetko začína tým slovom. My sme uverili v Pána Ježiša Krista a preto Duch Svätý prišiel do našich srdc. Ale čomu sme my uverili? No slovo sme uverili. A pretože sme uverili tú lásku Božiu, že nás Boh miluje, odpúšťa nám naše hriechy, naše srdcia, my sme očistili vierou v tú krv Pána Ježiša Krista a preto Duch Svätý nám bol daný a on priniesol tú lásku. A tá láska jeho potom nás má v moci a ona nás vedie ale k tomu, aby sme my v tej láske zostávali a chceli v nej zostať. Ako v nej zostane? Len tak, že budem ja to slovo. A to slovo si budem vrývať. A ja chcem, aby to slovo prevzalo nado mnou vládu. Aby to slovo ma riadilo, viedlo. A čím viac potom týchto slov držíš v tej pamäti každý deň, pretože život ostrihaj tie moje prikázania, tak ty potom nie si raz hore, raz dole. Ty si pevný. Ako som povedal pri tých mladých ľuďoch, alebo pri tých mužoch a ženách, aj neveriacich. Prečo sa oni rozchádzajú? Prečo sa rozvádzajú? Keď sa predtým tak veľmi milovali. Keď by ten muž aj na rukách nosil a urobil by jej všetko a prepáčoval jej všetky možné jej vrtochy vtedy na začiatku, len aby ho získal, len aby bol s ňou a slúhoval jej hory doly. Aj to ti dám, aj to ti dám, aj taký prsten ti kúpim, aj to ti kúpim, aj to ti kúpim, všetko by jej dal k nohám. Celý svet by je doniesal ten muž nohám. A keď by potom už získal, zrazu ona to zabudol na všetko. Zrazu sa mu znepáčil a zrazu začal pokúkovať po tej žene, po takej žene. Lebo tá, v tejto už necítim. No pretože si zabudol, čo si jej slúboval, čo si zabudol na to, čo si k nej cítil a čo si jej hovoril, tie slova si zabudol a ty si jej to mal hovoriť stále, pokým si s ňou, čo si hovoril na začiatku, tak to jej máš hovoriť aj teraz, po celý svoj život jej máš hovoriť. Ja ťa milujem, ja chcem pre teba to najlepšie, to najkrajšie chcem dať. Viete? A potom tá láska by... On by stále cítil tú istú lásku, tú túžbu by cítil, ktorú na začiatku cítil, lebo by mal tú hlavu plné tohto slova. A keby prišla voláka iná žena, by ho chcela odviesť, tak on by mal ale v hlave, mal toto, ale toto je moja žena. Toto ja milujem túto ženu, ja nemilujem teba, nech si jaká chcela pekná, ale ja milujem túto, pretože to slovo by ho držalo. Pochopili ste to? A toto prasne, toto nás Ježiš učí. A aké je to dôležité teda, že nie len tie pocity, ale aj to slovo, hej? A potom, keď my to slovo máme v tých srdciach, to potom ono vypôsobí v nás, že my potom budeme aj robiť podľa toho. Lebo tam sa spojí tá láska, s tým slovom sa spojí, viete, a potom už to je už len, to sú už dvaja na jedného, keby som tak mal povedať, viete. Potom už je to len kúsok od toho, že my potom aj urobíme podľa toho. Ale ak my zabúdame na slovo, a my sme ovplyvnení len citmi, že my na citoch stojíme, tak stačí málo, viete, a tie naše city sa zmenia sa.
Ale slovo tam musí držať. Viete, slovo, tie city sú závislé na tom našom, na tom slove. Lebo otec nás bude milovať, a syn nás bude milovať, keď my budeme slovo Božie ostri. A toto je tá láska, ktorú my sme poznali a uverili, ktorá nás vedie k Otcovi, ktorá nás vedie tam, kde je Pán Ježiš, ktorého my milujeme a po ktorom my túžime a my chceme byť tam, kde je On. A to tá láska spôsobí. Tá láska, ktorá vychádza z celej duše, z celého srdca, z našich myslenia, z našich pocitov a z nášho konania. A to všetko nás Pán Ježiš učí. Amen. No, ďakujeme ti, nebeský Otče, aj teraz za toto slovo, ktoré sme počuli. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami, daj nám milosť, aby sme tomu porozumeli. Aby sme to uchopili. Aby sme to potom aj naplnili, aj toto slovo, aby sme to žili. Aby tá naša viera, ktorá je založená na tej tvojej láske, bola pevná. A aby sme aj my obstali v každej situácii, aby sme my zostávali v tej tvojej láske. A boli s tebou na veky. Zmiluj sa nad nami, daj nám v tomto rozum. Nech to není zakryté pred nami, ale otvor nám oči, aby sme to my uvideli. Aby sme to my uchopili, tú tvoju lásku, ktorá vychádza z toho tvojho srdca, z tvojho myslenia, z toho tvojho slova, ale aj z toho citova, aj z toho tvojho konania. Buď nám milosti, Oče, pomôž nám poznať tú lásku, ktorá je v Kristovi Ježišovi viac. A na tvoju slávu, Oče, nechme stále s tebou na veky vekov. Amen. Amen. Pokoj nám prajem.